sa vám vrátim k tomu, že ja sa trošku čudujem tej retorike, že vlastne vy sa rozprávate s ľuďmi, ktorí prišli z Ukrajiny a dokonca nie, že vy sa rozprávate s tými správnymi ľuďmi, ktorí prišli z Ukrajiny, ktorí majú tie správne názory a my nie. Poprosím vás, ako nepoužívajme túto takú tú demagógiu, že my sa rozprávame a my vieme, lebo my sa tiež rozprávame. Ja som sa stretla s mnohými ukrajinskými matkami ešte vo svojom bývalom živote, predtým ako som vstúpila do politiky, ktoré naozaj hovoria o tom, že tú krajinu si chcú a musia brániť. Ukrajine, ktorá sa už takmer 3 roky bráni ruskej agresii, chýbajú vojaci. Problém zatiaľ nevyriešili ani zmenené pravidlá mobilizácie. Čoraz viac Ukrajincov vo veku, keď ich môžu odviezť na front, sa začalo skrývať zo strachu, že ich naverbujú násilím. Zátarasy na cestách, vypočúvanie priamo na ulici a kontrola vojenských dokladov, ktoré musia mať všetci ukrajinskí muži v brannom veku. Na starosti to majú hliadky vojenskej náborovej agentúry. Často stoja na strategických miestach. Podľa zmenených pravidiel môžu odviezť na front Ukrajincov vo veku od 25 do 60 rokov. Pre straty na boisku je tlak na nábory do ukrajinskej armády stále väčší. Je pravda, že niekedy sa žiaľ používa sila. A to v prípade, keď osoba podlieha mobilizácii a neprišla do náborového centra, alebo sa v nich nechce zaregistrovať. Otec 3 detí síce dostal výnimku z mobilizácie, napriek tomu má obavy. Takmer na každej ulici sú zátarasy od agentov náborovej agentúry. Našťastie máme túto aplikáciu. Volá sa Charkovské počasie. Neukáže vám síce počasie, ale ľudia vám tam povedia, ktorým uliciam sa máte vyhnúť. Niekedy neberú do úvahy ani výnimky z mobilizácie. Na začiatku vojny som chcel ísť bojovať, to je pravda, ale teraz nepôjdem ani za všetky peniaze sveta. Prečo tam mám ísť zomrieť? Aj tak nevyhráme. Predstavte si, že ľudí ako ja odvedú z ulice. Na Ukrajine je povinnosťou každého človeka brániť svoju krajinu. Preto je to napätie také veľké. V lani v novembri Ukrajina ohlásila ďalšiu vlnu mobilizácie. Počas 3 mesiacov malo dostať povolávací rozkaz 160 000 mužov. Pravidlá mobilizácie však podlieha oveľa viac Ukrajincov. Ide o vyše 3,5 milióna mužov.